Je tu ďalší diel série Code Combat Junior. Čaká ma tu level číslo 143, majster cyklu pokiaľ. Tak 14 riadkov kódu. Vyzbierať diamanty, všetko poničiť. Takže rozdielame si to na dve časti. Jedna časť bude táto diamantová, takže pokiaľ sa pozriem nahor a vidím tam diamant, to znamená to funkcia look s argumentom up nám vráti reťazec diamant, tak pôjdem nahor. No a potom sa poobzerám doľava, doprava a pôjdem pre diamanty. To bude vnorený cyklus. Takže začíname stadialto, keďže je to vnorený, keby to bolo rovnocenné, začíname stadialto. Pokiaľ sa pozriem doľava, tam nemusíme uvažovať, že to je diamant, tam môže byť jedine diamant. Tak, pozrieme sa doľava, ak tam niečo uvidíme, tak pôjdeme doľava. Vnoríme sem ešte jeden cyklus. Tam sa už musíme rozhodnúť, na čo pozeráme, pretože doprava sú aj sliepky. Takže pokiaľ sa pozriem doprava a bude tam diamant, operátor porovnávania sú dve rovná sa, nie jedno, dve, reťazec gem, tak pôjdem doprava. Takže nahor, doľava. Vidím diamant nahor, vidím diamant nahor, doľava nič, doprava, nahor, iba takto, mal by som dojsť sem. A odtadial to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, to bude mimo cyklu, takže úplne od kraja. Jednorazovo si zajdem doprava. O 6 krokov. A potom znova cyklus. Budem pozerať tento raz nadol. A pokiaľ uvidím tie debničky, lebo na konci je poriadko, aby som ho nezabil. Debnička by sa mala volať takto po anglicky crate. Tak najskôr udriem nadol. A potom aj pôjdem nadol. Môžem zväčšiť kód, aby ste to videli. 250, dobre. No a teraz budem pozerať doľava, doprava, či je tam krab a budeme ich ničiť. Vnorený cyklus, takže odtadiaľ to sa bude vykonávať v rámci tohto hlavného cyklu. Pokiaľ sa pozriem doľava a uvidím tam kraba, musím kliknúť mimo, aby sa mi to nezmazalo. Uvidím tam kraba, dúfam, že sa píše takto, tak vystrelím doľava. Podobne bude na rovnakej úrovni ďalšia slučka. Kliknem mimo, doprava sa pozriem, ak no doľava som nemusel dávať kraba, ako som to už dal, lebo ľavo sú iba kraby, ale doprava treba, lebo sú tam aj sliepky. Doprava, vystrelím doprava. 14, 14, mal sa počíta
za jeden príkaz, na rozdiel od for, čo sa berie za dva. Vyzerá to dobiť dobre. Pozerám nahor, vidím diamant. Keď vidím diamant, sa posuniem iba o jedno a potom pozerám doľava, doprava. Teraz je tento riadok, 7. presun, jednorazový. Najskôr doľava, potom doprava, ak tam niekto je. Neviem, tie smery som povedal asi naopak. Takže aspoň na poslednom doľava najskôr a potom. No toto som nečakal, že ma zabije. No čo tu môžem upraviť? Pozrieme sa na to, že kde ich bolo viacej. Možno, že prehodiť smer. Hľadte sa najskôr pozrieť doprava. Tam sú až dvaja. Dobre. Takže prehodíme toto. Skúška. Tak najskôr doprava strieľané. To vyzerá byť lepšie. Nemajú čas na mňa zaútočiť. No a momentálne som na konci. Ale ešte v budúcnosti sa sem vrátim. Sú tu ešte dva rady ostrovov.